Rýchlosť, adrenálny šport a zábava. Východoslovenská asická Superliga. Dievčatá, dokončíme? Pretekárky na miesta, pripravte sa. Pozor! Áno, ženy bystré, fantázia v pohybe, veľmi pekná základka. Určite sme mohli zostreliť 16-kový čas, ale na tej práve nám to nevyšlo. 18-15 pre Bystré, naľavo 16-85, parádna práca. Menšia komplikácia pre ženičky z Bystreho, ja pevne verím, že ich to nevyvedie z konceptu ženy Bystrej druhý pokus. Pretekárky na miesta, pripravte sa. Pozor! 17-kový čas prvého kola idú vylepšovať ženy z Bystreho, ale trápia sa na základni zapojenú ľavú cestku a toto je neriešiteľné pre ženičky. Vyzerá to tak, že tento pokus ani nebude pokračovať. Na tomto narozdielovací sme mali tak veľké problémy, že sa určite nebol lepšie a že podpori 18,1